Pozor na čierne stavby. Máte dom a na záhrade stodolu, povedzme pre príklad, 80 metrov štvorcových, ale nemáte ju zapísanú na liste vlastníctva, alebo máte garáž či letnú kuchynku napojenú na elektrickú energiu, ale taktiež ju nemáte zapísanú na katastri, ide teda o čiernu stavbu. Je to potrebné zlegalizovať. Prečo? Jeden z dôvodov je, že stavebný úrad vás môže vyzvať, aby ste stavbu zbúrali. Druhá vec je, že sa rozhodnete v budúcnosti nehnuteľnosť predávať. Môže tam byť problém s tým, že nesedí právny a reálny stav. Sice stodolu na záhrade máte, ale nie je nikde zapísaná. Toto môže byť komplikácia pri vybavovaní hypotéky kupujúceho, čiže môže odmietnúť kúpiť takúto nehnuteľnosť. Čo s tým? Pokiaľ je nehnuteľnosť postavená pred rokom 1976, môžete zažiadať na obci o udelenie súpisného čísla. K tomu potrebujete prehlásenie a adresný bod. Máte všetky nehnuteľnosti zapísané?